Končiť! Pozor! Pohov! Vyrovnať! Pozor! Pán starosta, dobrovoľné hasičské zbory okrsku číslo 8 sú pripravené na previerkové taktické cvičenie. Pohov! Kvôli tej bezpečnosti, aby sa nestal nejaký úraz. Máme. Dobrý.
príjem. Veliteľ zasa ústrojní Gúrovec, počujem ťa, príjem. Skoro jak aj ja. Je krátka na to ticho. Taký človek kríža, to je jak svore. Nabatem. Fakt, cvičenie prebehlo dobre, bolo pripravené, aj dobre prebehlo. To, čo sa javí niektorým ako nedostatky, je málo vody. Preto bolo toto cvičenie dobre spravené, že každý konal samostatne, tým pádom museli veliteľia aj rozmýšľať trošku na tých úsekoch. Keď je málo vody, prehlbíme, vždy ten problém sa rieši. Na to sa robia tie cvičenia, aby sa vychytali tieto muchy, že keď by bol nejak priamy zásah, aby vás to neprekvapilo. Toto cvičenie sami o mnoho lepšie ľúbia tieto cvičenie, jak ďalková doprava vody, si aj tu treba predcvičiť, ale tam už je všetka ťarcha je na strojníkoch. Tam musí vedieť strojník, koľko má pridať, či má ubrať. Magirus pôjde ako na prvý úsek, je to najsilnejšia mašina a ten bude tlačiť na sacú stranu 0,1 až 0,2 megapaskaly do sacejovej strany na manováku metri to bude mať. Čo tam vidíme? Pro
zbrojně činná. Dobré, ne, neboj se, však vypěně dobré. Tak to má kusok. Haló. No, o tomto je to cvičenie, že aby sme si to vyskúšali, lebo keby sme náhodou ozaj prišli normálnemu požiaru a budeme mať mašinu takto nakrivo, tak nenasajeme tú vodu ani za 3 dní.